Dobrý deň. Dobrý. Áno, pripravený. Čo si želáte? Viete čo, ja by som potreboval nejakú takú kvalitnú obuv do prírody, do práce, takú taktickú, pevnú, výbornú obuv. Vedeli by ste im pomôcť? Moment, dokončím rannú rozcvičku. 998, 999, 1000. Teraz už môžeme. Čo si želáte, pánko? Čo by ste si želali? Ale ja by som potreboval nejakého skutočného odborníka, kto mi naozaj pomôže. Nemáte tu takého niekoho? Akého odborníka? Naozajstného? Ja som tu najväčší odborník. Toho pravého ste oslovili. Poďte so mnou, všetko vám ukážem. Poďte, pánko, poďte. No, mladý pánko, poďte. Tu máme taktické topánky. Poďte, popozerajte. Kvalitné topanočky, práve pre vás. Wow, no ale vy tu máte poriadny výber. Mne sa páčia. Ja neviem, ktoré si skôr vybrať. Vedeli by ste mi o tom niečom povedať? No, mladý pánko, keď tak na vás pozerám, presne toto je model pre vás. Tak poďme na to. Takže, obulová, veľmi kvalitná obuv. Vynikajúce lepenie, ľahučká, pevná, taktická obuv. Vhodná pre vojakov, policajtov, záchranárov a iné záchranné a ozbrojené zložky. Vynikajúca protišmiková podrážka, nízka hmotnosť, Goratex, pevnosť. Čo vy na to? A to vy odkiaľ toľko viete o tom? Ale ja túto obuv poznám. Obulová, kvalitná, vysoká, priamo do služby. Presne takú potrebujem. Jak odkiaľ? Tak ja som bol v armáde. Tak znám, nie? Ja som bol v Michalovcoch. Ja som bol v armáde skôr, ako armáda vznikla. Ešte dlhšie, ako Chuck Norris. Ja všetko znám. No jasné. To naozaj? Táto mi je vojaci, táto mi je jedna krev. To ja tiež v Michalovcoch slúžim. Počúvajte. Táto už len kvôli vám tu budem chodiť. A čo ešte máte? Povedzte mi, poradte mi. Ja zoberiem všetko, bo ja vám dôverujem. No, vidíte. Konečne ste pochopili, že ste prišli do správnej predajne. A toho správneho predajcu ste si vybrali. Poďte, pánko. My vás nabalíme. My vás vybavíme ku vám do služby. Chýbajte. Pozrite sa. Tu na Vampeku. To ten Piťuka. To naozaj odborník. Prišiel som pre obuv a pozrite sa, s plnými rukami odchádzam. A to tak, jak moja žena, keď do Kauflandu príde. Pre jedno maslo a s 2 plnými košikami odchádza. Ten Harmbek, Piťuka. To naozaj odborník. Oplatí sa prísť. To naozaj.